Volám sa Ivan Páleník, som startupista, mám vlastnú organizáciu pre zdravotne znevýhodnených. Som aj zamestnaný ako grafik na vysokej škole. Počas strednej školy som už vyvíjal nejaké prvé startupy. Mal som portál pre zdravotne znevýhodnených. Hneď po strednej škole ma oslovili s prácou účtovníka a po drobných nejakých úpravách, konkrétne tej kancelárie trebárs, sa to podarilo. Vôbec to nebol nejaký extra ťažký ani finančný úkon. Bolo to o dohode mňa a môjho zamestnávateľa, ktorý sa ma spýtal, že aké mám potreby. Ja som teda konkrétne potreboval byť na vozíku, bezbariérový prístup, na toaletu alebo dočiahnuť na niektoré veci. Nie každý zamestnávateľ vie, ako ten priestor prispôsobiť, preto je veľmi dôležité komunikovať. Ak máte riešenia, treba ich povedať. V našom projekte Handicoop dávame príležitosť ľuďom so zdravotným znevýhodnením, ktorí doma vyrábajú nejaký handmade alebo ponúkajú nejakú službu, ktorí si možno netrúfali ísť so svojimi výrobkami na trh. Veľkú úlohu zohrala aj tá vzájomná pomoc. Ak aj viete niečo robiť, kľudne oslovte niekoho, kto vám vie pomôcť. S marketingom, s fotografiou, keď niečo vyrábate. Handicoop toto všetko robí, čiže marketer kľudne môže byť niekto na vozíku a niekto iný môže vyrábať handmade výrobky. Ja si myslím, že úspech v živote je aj cez tú aktivitu, pretože rozširuje vám to obzory, chodíte medzi ľudí, máte príjem, nielen, že čakať na tú príležitosť, ale je aj sám pomôcť a v tom živote si tú prácu nájdete určite.